Maďari vo veľkom tankujú na slovenských pumpách. V Maďarsku sa totiž míňa benzín aj nafta. V posledných dňoch si mohol pozorovať kolóny aut na čerpacích staniciach na južnom Slovensku. Paniku medzi maďarskými vodičmi spôsobil nedostatok benzínu a oznam o zrušení cenového stropu. Zlá situácia je aj v Budapešti. Extrémne rýchlo tam klesá počet čerpacích staníc s dostupným benzínom. Štvrtina z nich je prázdna a na zvyšných sa tvoria dlhé rady. Maďarská vláda sa v útorok rozhodla zrušiť cenový strop benzínu, ktorý bol doteraz 1,17 eur za liter. Za túto cenu však mohli tankovať len autá s maďarskými ŠPZ-kami. Podľa štátnej spoločnosti MOL sa benzín aj nafta s regulovanou cenou už minuli. Keďže Maďari už dlhšie vedeli, že vláda plánuje zrušiť cenový strop, vykupovali vo veľkom palivo, kým sa ešte dalo. Tým, že sa Maďari snažili predzásobovať, benzín sa rýchlo minul. Maďarský premiér Viktor Orbán prezentoval stropovanie cien ako nástroj v boji proti inflácii. Odborníci však varujú, že takéto zasahovanie štátu do trhovej ekonomiky môže mať nežiaduce účinky, ako napríklad ekonomické škody alebo nedostatok tovaru. Presne to sa stalo aj v Maďarsku. Ukázalo sa tak, ako už x-krát v minulosti, že umelé zásahy do cien vedú k nedostatku komodít na trhu. Vyššie ceny by dali do rovnováhy ponuku s dopytom a každý, kto by na to mal alebo bol ochotný, by si mohol palivá kúpiť. Takto však vznikol previs dopytu, ktorému ponuka pri obmedzenej cene nestíhala. Komentuje situáciu v Maďarsku analytik Stanislav Pánis. Problémom bolo aj to, že štátna spoločnosť MOL nedodávala od 20. novembra benzín desiatkam staníc v Maďarsku. Mala výrobné problémy a nestihala tak zásobovať pumpy. Aj preto MOL presvedčila premiéra Orbána, aby finálne zrušil cenový strop. Paradoxom je, že donedávna to boli práve Slováci, ktorí húfne tankovali na maďarských pumpách. Bol tam totiž lacnejší benzín. Vyzerá to však tak, že nejaký čas to bude naopak.